Vodičov v Rožňave čakalo v noci nemilé prekvapenie. Robotníci označili vyfrézované otvory na viacerých úsekoch ciest, ktoré cez deň opravovali. Vodiči na to doplatili poškodenými autami. Výtlky na cestách robili po zime starosti nejednému vodičovi. Oceňujú, pretože ich dávajú do poriadku. Nad nepríjemným prekvapením v podobe 15 až 20 cm hlbokých vyfrézovaných otvorov na vozovke však iba nechápavo krútia hlavou. To nemá obdobie akože neoznačené, vyfrézované 20 cm diery. Fakt akože ani sprejom, ani tabula. Auta tu vletia do toho, Česi si tu jedni pred chvíľou roztrepali koleso. To je katastrofa. Niektoré úseky boli označené zvislými značkami upozorňujúcimi na prácu na ceste, ale na mnohých miestach takéto značky chýbali. Šťastie mali vodiči, ktorí si dieru stačili všimnúť a vďaka úspešnému slalomu ju obišli a neprišli tak o koleso. Niektorí skončili s takýmito pneumatikami. Prerazená guma, totálne diera, hej? Akože cesta ani z príjazdu do Rožňavy, ani z druhej strany vôbec žiadna tabula. Primátor Rožňavy o probléme vie a vodičom sa ospravedlňuje. Mesto aj vyvodí dôsledky voči tým, ktorí si prácu poriadne neurobili. Vodiči poškodených aut sa môžu domáhať náhrady škody na mestskom úrade. Myslím, že máme poistky na tieto veci a aj tú škodu budeme vymáhať od tých, ktorí to zavinili. Marián Uházia, Karol Mindák, televízia Markíza.